doma opäť ďalší problém. Keď fotra s matkou berú za z tej stavený drát, že neúspel si opäť v škole, jak sa to správaš. Keď frajerka ti spáva s inou, s ktorou si včera čo? A sam si opäť dostal s tým, ktorý ťa vedú, nevieš kam, keď včera bola tma, tak dnes príde ráno a zítra skončí sen, čo kradol ti spánok a svítanie ti úsmev na tvári pripraví. A ideme boj, a ty vyhráš ten boj, okruce odkrieť, ani keď mu nestál. Ešte nič nekončí, naopak, všetko práve začína. Poďme spolu. Či v televízii venú hlavu, že môže stážia. A na ulici by ťa fízli za vlastný názor na radšej. A kruh sa ti už uzatvára, už je ti život nebeží, aký si tam, ešte ti